Indícia je? Ona šije topánky a jazyky prišíva. Pracujem ako včelička. Aj farbu máte takú. Robí sviečky prírodné z vosku, také tie zarolované. Nič, už toto. Martinka, kote, dajte nám darček a ideme ďalej. Je to tajný host v počte 2 plus viac. 2 správne. Pretože sú kapela. Preto. V tej kapele sú aj bratia? Nie. Dobre. Ja, áno, jasné. Veď to musí byť ľahké, keď sú tam bratia, no, tak to musíme na to hneď prísť. Hej, tak Prešov. Lenže tam vznikajú tak rýchlo kapely, že to mohli oni aj včera vzniknúť. A to nie. Tak keby si to bol ty s bratom, tak hádame, že vašu kapelu, vieš. Tak? Počkaj, tak neblbni, že tu sú chalani od nás z kapely. Ty vole, raz mi búcha srdce. Inkognito. Pondelok o 20.35 na Jojke.